15. Vážení športoví priatelia, bolo odštartované finálové podujatie v rámci župného pohára na bicykli deťom Kevis Greenbike Tour 2011. Viac ako 200 pretekárov sa vydáva na trať dlhú 75 km. Pretekári z rôznych kútov Slovenska, od Košíc, od Bratislavy, ale aj pretekári z Topolčianok a ďalších miest obcí Slovenska. Či už rýchli alebo pomaly, vážení športoví priatelia, odštartovali jak pretekári kategórie mužov elite, tak pretekári hobbyjazdci, veteráni, ženy, juniori na 75 km náročnej trate Green Bike Tour 2011, finálové podujatie župného pohára na bicykli deťom.